Vítam vás v meste Prešov, v mestskej časti Šalgovík. Nemám pre vás na predaj zabývanú štvorizbovú novostavbu typu bungalov s výhodami mestského bývania. Tento rodinný dom ponúka komfort a priestor, má 3 samostatné spálne, obývaciu izbu prepojenú s kuchyňou, terasu, veľkú kúpeľňu, technickú miestnosť, pozemok o rozlohe 440 m2 a 3 parkovacie miesta. Výhodou je elektrina, mestský vodovod a kanalizácia. Novovybudovaná lokalita, naskok od centra s dostupnosťou MHD.